Ahojte všetkých a zdravím, vítam vás pri novom vlogu, kto ma nepoznáte, tak som Anit. Momentálne je ten najlepší deň, aký len môže byť, a to je piatok, lepšie, piatok po obede. A práve sa chystám pre Natanka, k babke a dedkovi, lebo je ešte prázdninový deň, aby som mohla lepšie doma pracovať, tak išiel zatiaľ babke dedkovi. Idem si ho vyzdvihnúť a môže začať víkend. Už začínajú padať gaštany, no, Natanko už pozbieral nejaké, že? Sa nám nechcelo obliekať, tak ideme od babky takýto. Dobre, nevadí, poď nastúpime. Šašo. No, sme doma, idem robiť večeru, mal to byť obed, ale no som nestihla. Nehašťa sa. A vybrala som z mrazničky srnčí chrbát. Z toho spravím také malé stejčiky. A dáme k tomu pyré asi, lebo to sme už dávno nemali. A robím teda šupen zemiaky. A to je taká vec, čo ja neznášam. To mňa tak nebaví, ale hrozne ma to nebaví šupen zemiaky. A ešte som aj stratila takú dobrú škrabku. Som mala iba takú veľmi dobrú, musíme niekde kúpiť. Asi som ju pravdepodobne zahodila aj s nejakými šupkami zemiakovými a neviem ju nájsť, takže škrabiem, či ne. Takže mám nožiček a šupen zemiaky. Krásny večer vám želám. Ja čo ešte dneska chcem spraviť, a už je pol osmej a nechcem to nechávať veľmi na neskoro, lebo sa mi potom už nechce, je, že si idem trošku pomasírovať svoju vlasovú pokožku. A idem si ten skrátka olej na vlasy. Idem si spraviť taký zábal, dám si takú masku, budem na to používať tento tymianový olej z Veledy. Len znie sa to veľmi zle aplikuje na hlavu, lebo má taký dosť veľký, alebo respektíve rýchlo z toho tečie ten olej von. Tak ja som si to preliala a do tejto ampulky od L'Oréalu. Má také kvapkatko a s tým si to pekne viem na vlasovú pokožku naniesť. Mám tu túto masážnu pomôcku. Tomi sa akurát vrátil s Natankom, boli umývať auto. Musím si zase klaknúť, toto fôr nemám nejak vymyslené, ale to vôbec nevadí. Najprv si premasírujem celý povrch, myslím, je to bolesť. Asi kvôli tomu, že som mala celý deň dosť utiahnutú gumičku a bolia ma celé vlasy. No a keď som si už premasírovala vlasy a nanesiem si ten olej ku korienkom vlasov. Celé dokopy mi to asi bude trvať takých 15 minút. S tým úvodným masírovaním, nanesením a opätovným masírovaním. Wow, veľa som povedala. Dajme tomu 10. A do dĺžok a hlavne teda na konce, ktoré mám také suchšie, si dám túto masku. Teraz mám z Baloi napríklad doma. A nešetrím ňou. Nešetrím a na tie konce dávam naozaj, že dostatočne hrubú vrstvu. A potom si spravím drdol a nechám to tak pôsobiť relatívne dosť dlho. Až kým nepôjdem potom večer do vane. Takže takto. A ak som tu doteraz hovorila o tymiáne, tak je to samozrejme rozmarín a rozmarínový olej a rozmarínová voda už šibe. Takže rozmarín je tymián. Mami. Áno. No poď. Ja som modrá. Aj ty si modrý. Máme posledný víkend prázdninový, že? Mhm. Tak sme sa vybrali do Bratislavy trošku pozrieť. Do avionu. Deckami pobeháme aj Decathlon. Napapáme Mami. Sa tu. Áno? Mami, keď chceš, tak môžeme ísť aj do herničky. Ja keď chcem, môžeme ísť do herničky? Áno. Dobre. No, prvé nákupy máme za sebou. Leila bola v Berške. Ako inak, to je taký jej obchod. Ja som bola v New Yorkeri, to je zase taký môj obchod. A s Leilou sme si tam kúpili úplne rovnaké šaty. Tak budeme pekne mačovať. Tak, a už sa ide do škôlky. Natanko má nachystané kvetinky pre pani učiteľky. Tam mu nechce trošku. Práve som vyprevadila Natanka, je prvý školský deň 2. septembra.
A pritom už predposledný augustový, kde sme sa tu dostali, no okej, svetla. Predposledný augustový týždeň už chodil do škôlky, týždeň. A neviem, dneska ho to zase nejak chytilo, že trošku ráno poplačkala, tak som ho ani nemohla nejak natočiť, som ho chcela, že drží kvetinky. A že sa usmieva, pritom veľmi rád chodí do škôlky, takže možno zajtra sa mi to podarí, už bez kvetiniek síce. A teraz idem rýchlo pomôcť Lejle sa nachystať. Ale tiežička. Ty do mňa ešte toto učíšeš? Teraz tam do gumičky potom. Do gumičky? A potom sa mi to ľahšie za to štipča. No, páči. Ja rýchlo si spravím aj ja. Iba taký ulizaný cop. A utekáme, lebo že veľa hodín. A neviem, ako to bude s autami teraz po ceste. Dobre. Tomi mi posiela fotku, už sú v školke s Natankou. Usmieva sa. OK. Je to fajn. Vyložila som práve aj Lejlu pre školu. A ešte ma v pohode 15 minút času myslela, že nebudeme tak stíhať. Ale dobre, ani nebolo toľko aut, respektíve to išlo šup šup. Takže fajn. Ja som teraz zaparkovala pri úrade a idem na živnostenský. Idem vybaviť nejaké dokumenty, potom idem do firmy a potom idem domov pracovať. No kde je ten vrtí chvost? Kde je ten vrtí chvost? Ahoj. No vidíš, nebola som dlho. Vždy, keď príde, tak sa ide najesť. Dobre, papaj. Som späť doma. A taká som, že neviem, či sa mám tešiť, že sú deti v škole, školke, alebo sa mi chce revať z nejakého dôvodu. Je to také zvláštne ešte. Ale bola som na živnostenskom, dokopy som nej vybavila. Podala som tam iba žiadosť, ale mali nejaký problém s tým systémom a nemám ten výpis, takže budem sa tam musieť vrátiť, keď mi pani zavolá. A chcela som ísť do tej firmy, ale zmenili sa tam mi teraz okolnosti, tak tam buď pôjdem po obede alebo zajtra. Takže som skorej doma, ako som predpokladala, Lejla mi už počas toho volala, už skončili, teraz ešte išli s babami sa trošku, tak povedať, viac poflákať, posledný taký voľný deň. A hneď ťa pustím von, ideš píšať? No tak počkaj. Dostala som už hlad, tak si idem spraviť niečo na raňajky a spravím si banánové lievance s vločkami, lebo už sú tu také banány, ktoré potrebujem zlikvidovať, nechcem ich zahazovať. Takže sa s tým trošku pohrám a spravím si takéto super raňajky a na kahovare je vankúš, áno, lebo to mi ho tam dáva. Lebo nás nechce zobudiť ráno s kávovarom, keď si robí kávu, tak to sa snaží stlmiť s vankúšom. Keďže nemáme ani v kuchyni, ani v obývačke, ani na schodisku dvere, ktoré by ten hluk trošku stlmili, tak používa vankúš. A je to strašne milé od neho. Dala som tam dva banány, dve vajíčka, mala byť čistá škorica, ale mala som iba škoricový cukor, takže nebudeme to mať také zdravé. Je tam prášok do pečiva, štipka soli, idem dať ešte vločky. Chcela som vám ukázať, že na to využijem tento zázračný prístroj, ktorý som si objednala na, neviem či AliExpress alebo Temu. 60 tam má byť, dobre, to je 17. Teraz to zmiešam a dám to na panvičku robiť. No a dopadlo to takto. Vyzerá to jak zemiakové placky. Dala som si sem trochu džemu a budem sa do toho namačať. No a idem popri tom pracovať.
Dobré ráno v útorok. Ja som sa teraz vybrala opäť na ten živnostenský, lebo včera mi to už nevyšlo, aby som sa tam vrátila pre to potvrdenie. A pôjdem rovno aj do firmy, takže si iba zatiaľ doháňam resty z včerajšieho dňa. A dneska po práci ma čaká rodičovské združenie v škole u Lejly. Uvidíme, kedy dajú zo škôlky. A plus sa ešte večer zastavím za kamoškou Laurou, ktorá mi vždy veľmi milo posúva veci po synovi pre Natanka. Takže po nejakej dlhšej dobe sa opäť stretneme. No ale aby sme boli dneska produktívni, tak musíme začať čo najskôr. Takže ja vyrážam a vy sa majte. Ahojte, už sme doma. Práve je obed. Okrem toho, že sa idem teraz naobedovať, kuriér doniesol aj balíky. Dva. Z AliExpressu. Možno nás toho niečo ukáže, možno vôbec nie. Vôbec neviem teraz, čo v tom je. Tuším, ste nízko. Tuto vás tam vyššie. Nachádzajú sa tam totiž už aj nejaké maličkosti na Vianoce. A to neukážem samozrejme. Pará! O bože. Ale dobre, teraz podľa hnatu som zacítila, že mne to mimo aj Lejle prišlo. Čo to je? Takéto sklo na telefón. Tak aspoň to. Môžem rozdať dneska. Ahojte, práve kráčam na rodičko, respektíve k autu. Ešte som v meste, ešte som rýchlo vybehla. Bola som v Pepku, to som vám nenatočila. Lebo som mala plné ruky dvoch hribov, krásnych, takých drevených, s takým trblietavým klobúčikom, potom vám ich ukážem. Takže som netočila, ani som nestihala, lebo je veľa hodina, už musím utekať. Ale bola som predtým v DM-ke a vtedy... Už majú niečo vianočné? Keď som bola v meste, tak som vypla natáčanie, lebo som sa hambila. Takže som teraz bezpečne v aute. Som to zaparkovala pri škole a idem. Ale mám ešte čas, takže mám 15 minút, takže nie som taká nedochvíľná tentokrát. Len tie hríbiky vám ešte chcem natočiť. Ó, takéto sú pekné. Veľmi pekne sa trbliecu na slniečku, neviem ako to vy vidíte. Veľký bol za 4 a malý za 2,50. Joj. Skončilo sa rodičko. Strašne horko tam bolo, ale že strašné. A sedím už v aute, čakám na tú kamošku. A mám ešte nejakých 5 minút, kým dojde aj ona z rodička. Tak tu sedím a čakám. Ale ja som tak strašne hladná. Ale tak brutálne už som hladná, že až. A vyjedám tu Natankové lentilky, ktoré som našla v jeho. Kto vie, koľko dní v horúcom aute to už boli. Ale je to lepšie ako nič. No na rodičku sme sa to čo to dozvedeli. Zaplatili poplatky. A nastanú teraz iné povinnosti zase, že? Dneska bol Tomi s deťmi. Ja som išla na rodičko, Tomi išiel na zápis s Lejlou na ten hip-hop. Jak chodí, tak každý rok je vždy taký nový zápis. No, môžeš. Ale točím, nefotím. Povedz čaute. Čaute. Aj so štikutkou. Vybrali sme sa ešte na takú večernú prechádzku, lebo chcem poslať balík, čo som predala na Vinted. A cez deň, keď som tam chcela zaparkovať, tak toľko aut tam bolo, že som sa nezmestila, tak som sa na to vykašľala. A ideme teraz. A teraz je strašne príjemne už vonku. Nari, čakaj. Strašne príjemne. Ahojte, ja práve sedím zapcha, alebo teda posúvame sa centimetrovými krokmi. Je iba ráno 8 hodín a ja utekám do Lejlinej školy, teda pre Lejlu, pretože na EduPage nám people oznám, aby sme si prišli rýchlo pre deti, pretože je nahlásená a sú evakuovaní. Kto toto robí? Otras. Je to otras, úplne som taká... Revať sa mi z toho chcelo, nahnevaná som. Ideme, poviem vám potom. Volala som teda samozrejme rýchlo Lejle, Lejla mi dala triedne, o tomu som povedala, že Lejlu môže teda sám pustiť. Ja som hneď vyrazila a išla pre ňu.
Ale je to hrozný pocit, ako je to fakt hrozný taký strach. Aj keď verím tomu, že je to akože falošná nejaká správa, ale jak sa dotýka vašej školy, vašho dieťaťa, tak to je úplne iný pocit, úplne než to, keď vidíte správy alebo čo. Takže Lejlu som inštruovala, kam má ísť. Ja som rýchlo vyrazila, vyzdvihnem si ju a dneska sa im teda ruší vyučovanie tým pádom. Ja neviem. Už letela som. Už som ma rozmýšľala, že ty kokos, keď ma zastavia policajti, že akože ty kam letíš, tak už som mala nacvičenú reč, že čo im poviem. Až ma to rozrevalo potom v aute, že čo toto je za svet. Nájru som, zobrala som ju so sebou. Ona má výlet, ja si tu mám som zatiaľ s kým rozprávať, lebo ako na nervy som. Ešte som nezažila niečo takéto, čo by sa ma bytostne týkalo. Mňa, mojej rodiny, mojich detí. Nezažila som to, neprajem to nikomu. Naozaj niekedy to je fakt také, keď to počujete v správach, že falošné nahlasovanie, že tatatatata. Necítiš to ako falošné. Nasratá som, bojím sa. Na grc. No už ju mám. Už je tu v poriadku. Ona je smutná, že skončila škola. Jediná. Jaj bože, neboj sa. Dúfam, že zajtra pôjdete a všetko bude OK. Už tam išli policajné auta. Už tam boli aj nejaké, išli to tam rozkoumávať. Dobre, tak my už sme došli teraz domov a ja sa idem dochystať, lebo som iba schmatla, čo som prvé uvidela a ideme pracovať. A Lela, ty máš ešte deň prázdnin teda. No, tak ahojte. No tak dneska bol teda fakt taký divný, náročný deň hneď s ranným dramatom. To sa tu len takisto nejak vyvíjal celý deň ďalej. Bolo to náročné, ale to, čo ma potešilo dneska, je to, že mi prišli veci z Trendy a Look. Ale to vám ukážem až v ďalšom videu. Pripomínam vám môj Instagram, kde som ako Anit Beauty Leiva. Keď ma tam nesledujete, začnite ma tam sledovať. Ukážem vám tam aj tie kúsky z Trendy a Look. Bude to asi skorej, nie že vyjde to video nasledujúce. Takže budem rada za každý odber aj tu na mojom kanáli na YouTube. Takisto ma poteší každý like a koment. A mne už nič iné nezostáva, len vám povedať, že ahojte a vidíme sa pri ďalšom videu.